Vítajte v novej epizóde Youth Democrat Talks. Sme Youth for Equality z Trnavy a dnes tu máme hostia Mária. Jeho témou bude rozprávať o občianskom angažovaní a o aktivizme v rámci projektu Youth Democrat. Mário, ahoj. Ahoj. Chcela by som sa ťa spýtať, či by si nám mohol niečo o sebe povedať a ako si sa dostal k občianskému angažovaniu. Áno, také prvé občianske angažovanie, začal som o ňom skôr rozmýšľať už na strednej škole a išlo hlavne o to také skôr politickejšie, čiže ako vlastne môžeme pomôcť ľuďom, ako môžeme za tú mládež angažovať do nielen politiky, ale aj napríklad do nejakých občianskych združení a aby sa vlastne tá mládež nebala rozprávať o svojich nejakých túžbách v tomto smere a to bolo také v tom mojom pozadí, že stále som o tom rozmýšľal, ale nevedel som úplne ako na to. Tak. Čiže to bol ako keby taký konkrétny moment, ktorý možno ťa k tomu motivoval a sú nejaké možno zdroje alebo nejakí ľudia, ktorí ťa k tomu inšpirovali? Boli to možno konkrétni ľudia v tom smere, že prvýkrát som o tom začal rozmýšľať predovšetkým na hodinách občianskej náuky, kde naša vtedy profesorka bola veľmi aktívna v tomto smere, ukazovala nám všelijaké možnosti, rozprávali sme sa často o nejakej tej participácii, ako funguje aj napríklad štát a takéto veci. Samozrejme, boli sme tam asi dvaja, koho to reálne nejako že zaujímalo, ale práve ten druhý, môj veľmi dobrý kamarát, on bol aj takým menším vzorom pre mňa, že taktiež sa do toho tak zapájal a doteraz je aktívny síce v iných smeroch, ale bola to taká moja motivácia, že chcem robiť niečo v tomto smere a vlastne akumulovalo sa to až do toho, že som si podal aj prihlášku na vysokú školu ohľadom politológie, kde som práve videl v tomto smere, že môžem sa vydať týmto smerom a pomáhať a viac sa naučiť o tom, aby som mohol potom aj tej mládeži niečo podať ďalej. Zaujímavé, super. A chcem sa ťa spýtať, lebo viem, že teda pôsobíš v organizácii Youth for Equality ako dobrovoľník. Máš ešte skúsenosť s nejakými ďalšími organizáciami, kde si pracoval alebo kde si bol členom? Nepovedal by som, že organizácie, ale na našej univerzite, na Trnavskej univerzite v Trnave, kde my ako spolužiaci z politológie organizujeme všelijaké diskusie na hociaké témy, či už je to napríklad, mali sme veľmi krásnu diskusiu o rešpekte, kde sme vlastne privzali hosti, ako je Roman Samotný, ktorý hovoril hlavne aj o LGBT komunite a ako by sme sa mali rešpektovať. Alebo napríklad mali sme diskusiu aj s politikmi, so sociológmi. Taká najlepšia diskusia pre mňa bola akorát nie tá prvá, ktorú sme organizovali, kde k nám prišiel bývalý minister Jaroslav Naď a k nemu sa vlastne prijali pozvanie aj jeden z ďalších takýchto mladých ľudí, ktorý je veľmi angažovaný v politike, Marek Mach, ktorý je v organizácii Mladí proti fašizmu a taktiež sociológ Michal Vašečka. A táto diskusia bola fakt ako dala mi veľa z toho, že počul som všelijaké názory, diskusia potom bola aj medzi mladými študentami, ktorí tam boli. Bola vlastne plná aula, čo bolo veľmi ako pre nás také motivujúce a ako ísť ďalej. A na základe týchto tvojich skúseností, či už v rámci konkrétnych eventov, ktoré si spomenul, alebo možno aj projektov v rámci organizácií, či už je to Youth for Equality, alebo tvojej školy, tak chcela by som sa ťa vlastne spýtať, že čo si myslíš, ako takéto organizácie alebo takéto aktivity dokážu prispievať v rámci spoločnosti? Dokážu prispievať predovšetkým v diskusii a v takomto verejnom rozhovore medzi ľuďmi, keďže pre mňa je hlavným cieľom, aby tá mládež sa nebála angažovať do takýchto vecí. A tým, že vlastne vidia niektoré iné organizácie, že takéto niečo robia, sú všelijaké diskusie, nejaké panelové diskusie, či už niekde v nejakých školách, mestách, kde tieto organizácie takéto niečo organizujú, tak toto je hlavne také, že vidia to a neboja sa ísť ďalej, neboja sa možno sami ísť tam a pýtať sa na nejaké rôzne otázky. A viac tak približujú ten verejný svet tým
tej populácii, buď v meste, alebo aj mladým ľuďom, kde napríklad nie každý má možnosť sa stretnúť s nejakým vysoko postaveným človekom, či už je to v politike alebo v rôznych iných organizáciách. A taktiež ich to môže motivovať, ako ísť ďalej. Pre mňa bolo veľmi motivujúce, keď sme sa mohli stretnúť s takýmito ľuďmi. Či už keď sme išli do Národnej rady, sme sa stretli s rôznymi poslancami a tým mladým ľuďom, tým, že sa stretnú s takýmito ľuďmi, dá im to odvahu do budúcna sa pýtať také nejaké iné otázky, keď už niekoho stretnú. Lebo je to naše právo, my sa môžeme pýtať, na čo len chceme. A veľa ľudí má z toho strach. Veľa ľudí sa bojí sa niečo takéto opýtať. Sám som s tým mal problém, že a môžem sa to opýtať, je to vhodné a to je aj tá participácia tých ľudí, že oni sa majú pýtať, majú si dožadovať informácie, nemajú sa báť. A toto je také dôležité podľa mňa, že tieto práve organizácie, tým oni približujú ten takýto život tým normálnym ľuďom, by som to povedal. Hlavne tým mladým. Uh-huh. A vedel by si nám aj povedať, že prečo je to dôležité, prečo by sa tí mladí ľudia mali pýtať, zúčastňovať takýchto aktivít, akú zmenu to môže priniesť do spoločnosti? Je to dôležité už len z toho dôvodu, že ako mladý človek, keď som študoval ešte na gymnáziu, tak tá mládež sa nezajímala vôbec o verejný svet, či už je to politika, alebo občas videli niečo, čo sa stalo vtipné, možno v Národnej rade alebo niečo, ale neriešili to. A je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že tí poslanci, alebo či už možno aj len primátor v meste, oni sú tam kvôli nám a bez nás by sa tam nedostali. A je našou aj povinnosťou ich kontrolovať a pýtať sa na otázky. Neodbačať sa od toho, lebo je to predsa len, to sú nejakí ľudia, ktorí sú v nejakej rade, v Národnej rade v Bratislave, ale oni si tam riešia svoje veci a my sa do toho nemáme dôvod čo zapájať. A pritom je to presný opak. Toto sa neučí na školách, nie je na to taký tlak od ostatných, alebo napríklad do staršej generácii, lebo tá staršia generácia bolo také, nechajme ich tak, neriešte to a tá mládež to si to nejako prevzala a je ťažké im to dávať naspäť. Aj keď už sa to lepší, musím povedať, že keď si to porovnám, keď ja som odchádzal z gymnázia a teraz, keď už vidím tie mladšie generácie, ako sa viacej zapájajú, tak je to super. Len práve tá moja generácia, ja to vidím aj na vysokých školách, že niektorí to úplne odignorujú a nemajú dostatočné možno ani takéto vzdelanie v tom okruhu, či už je to politiky alebo nejaké verejnej správy, že nevedia, o čo sa jedná, nepoznajú tie termíny. Je pre mňa zvláštne, keď nejaký vysokoškolák mi povie, že nevie, aký je rozdiel medzi koalíciou a opozíciou a poslancami v Národnej rade a je to také pre mňa zaražajúce, že dospelý človek nevie takéto základy, lebo bez tých ľudí hore my nedostaneme nič. A my sa musíme s nimi my musíme dávať otázky, nejaké inputy a aby oni mohli nejaké zákony vytvoriť a dať to nám. Ale bez natlaku od spoločnosti sa to nestane. A toto treba hlavne učiť tých mladých, aj možno na novo naučiť aj tie staršie generácie, že takto to má byť, že my si musíme niečo vydobiť, lebo zmena vždycky musí prísť od spodu. Lebo tí hore sa nezmenia, pokiaľ im nikto na to nezačne tlačiť. Ty si teraz vlastne spomenul celkom veľa aj takých problémov, že ktorí mladí ľudia čelia. Ono veľakrát je to teda aj tá nevedomosť, alebo že nemajú nejaké aktuálne informácie. A možno aj z toho potom, keď vznikne situácia, že ten mladý človek by niekde chcel aj začať, ale vlastne ani nevie kde. Máš preňho nejaké také odporúčanie, že ak by chcel sa viac občiansky angažovať, ako by vlastne mohol začať? Každý hovorí, neviem, kde začať, neviem, kam mám ísť, čo mám robiť, čak aj tak ma nikto nevypočuje. Stačí začať medzi svojimi spolužiakmi a okolí. Stačí, keď sa o tom rozpráva, o tom je diskusia a potom môže niekoho napadnúť. Aby som sa chcel s viacerými ľuďmi napríklad takéto porozprávať, tak môžem aj ja niečo zorganizovať. To ide nielen o tých organizácie, ale ide, ako som povedal, vždy treba zmenu od spodu. Takže keď niekto niečo chce, musí si to možno aj vyrobiť nejako sám, ale zároveň, keď už sú takéto organizácie, tak každý máme nejaké
sociálne siete a treba len možno otvoriť oči a hľadať si to, čo chceme. Nie to, čo nám niekto iba pošle alebo nejaký algoritmus nám vyhodí. A keď už sa žije napríklad vo väčších mestách, tak určite sa organizuje veľa diskusí, či už je to napríklad tu v Trnave, ako sme robili diskusiu cez Youth Democrate, alebo aj keď sú nejaké vysoké školy, či už sú to nejaké filozofické fakulty, právnické fakulty, tam sa vždycky organizuje aspoň jedna za mesiac. A netreba sa báť tam ísť, predsa je to verejné, pokiaľ to je verejné, keď niekedy je to len pre študentov, alebo veľmi dobre je aj sledovať sociálne siete niektorých politikov, lebo veľa organizácií si ich pozýva. A oni to väčšinou, že áno, bol som tam a potom vidím, tam je nejaká organizácia, môžem tam sa nejako začať angažovať alebo im napísať, že dobrý deň, že moje meno je také a také, rád by som možno sa viac si v tomto zapájal. Či už keď ste napríklad na stredných školách, tak napríklad študentské rady na stredných školách je super, keď sa niečo takéto vytvára, lebo čo poznám, tak každá stredná škola má nejakú radu a netreba sa báť aj tam byť aktívny. Môže sa napríklad tá študentská rada nejako pretransformovať a povedať si, OK, budeme robiť niečo fakt, že pre tých študentov a vidíme, že napríklad je problém v tomto a v tomto, tak môžeme vytvoriť nejakú diskusiu, nejaký program, nejaký špeciálny deň na školách, alebo na tej škole konkrétnej, že môžeme sa niečomu vážne venovať, aby tí ľudia si potom uvedomili, že niečo by trebalo možno aj zmeniť v niektorých veciach. Super. Čiže to je možno aj taký spôsob, ako spraviť hlas mladých ľudí viac počuteľný, aj možno keď sa jedná o nejaké rozhodovacie procesy, či už miestne alebo tie národné. Chcela by som sa ťa spýtať ešte, že či by si mohol uviesť príklad, ako vlastne tvoja práca alebo tvoj aktivizmus pozitívne ovplyvnili tvoju komunitu alebo nejaké tvoje okolie. Určite by som to prirovnal k tým diskusiám, čo robíme, lebo vidím, že tá diskusia o tých reálnych problémoch, či už keď sme mali nejaké diskusie s konkrétnymi hostiami, keď boli napríklad problémy alebo bola diskusia v spoločnosti na Slovensku ohľadom trestného zákona, tak sme si pozvali profesorov z právnickej fakulty a o tom bola diskusia, aby tým ľuďom vlastne ukázali, že o čom sú reálne tie problémy a tí ľudia si potom vedeli vytvoriť vlastné názory a takto im to pomôcť aj priamo v tej len lokálnej sfére, že nie každý je predsa právnik a nie každý možno sleduje až tak tie správy, aby tomu pochopil a priblížiť tieto odborné veci ľuďom, ktorí sa tomu až tak nevenujú, je podľa mňa veľmi dôležité. A v tom by som napríklad videl tú pomoc tej lokálnej komunite a vidím v tom aj tú zmenu. My sme sa tu bavili už tak trochu o tej vedomosti, nevedomosti a chcela by som sa ťa spýtať, že ako by mohli vlastne mladí ľudia zostať informovaní, angažovaní v spoločenských otázkach, ktoré ich zaujímajú? Akým spôsobom? Určite by som odporúčil sledovať niektoré, či už niektorých influencerov, alebo nejaké novinové nejaké týždenníky, denníky, či už je to na internete, alebo pozerať si občas správy. Lebo pokiaľ my nechceme byť informovaní, my informovaní nebudeme. A budeme informovaní len vecami, ktoré nám niekto pretlačí. A to nie je dobré. Je vždycky dôležité si povedať, OK, teraz ak ma niečo zaujíma, idem sa informovať. A sledovať či už niekoho na Instagrame, nejakých novinárov, nejaké novinové publikácie, či už sú to nejaké denníky, alebo ako som hovoril, týždenníky, to už je na vás, len je dobré napríklad len 10 minút denne si vyhradiť k tomu, že si tu niečo prečítame, či už sú to, alebo aj napríklad podcasty, veľa denníkov robí denné podcasty, kde zhrnú nejaké informácie, čo sa diali. Tá mládež dokáže byť informovaná, len treba si to vybrať, lebo niekto je na tom telefóne alebo na tých sociálnych sieťach a sa on scrolluje a reálne nemá žiadne informácie. Má len niečo, čo si myslí, že je pre neho dôležité, alebo zabíja čas. Ja by som sa ťa chcela na záver spýtať ešte poslednú vec, a že či sú nejaké konkrétne zmeny, ktoré by si chcel ty ako mladý, aktívny človek vidieť vlastne v našej spoločnosti?
Prvá je podľa mňa zmena výuky na občianskej náuky na stredných školách, lebo podľa mňa už na stredných školách, už aj to už je neskoro, možno už na základnej škole trošku viacej, aby to bolo aktívne, aby to nebolo len pasívne, lebo viem, že mnoho študentov berie občiansku náuku ako len voľná hodina, super. Takže aby tí učiteľia boli aktívni, aby pomáhali tej mládeži, aby im dávali nejaké aktivity na pomoc, či už je to nejaká len hra, nejaká gamifikácia nejakej výučby. Veľmi by to veľmi pomohlo. Taktiež, ako by som to ešte možno povedal, aby sa tí učiteľia nebáli, keď príde za nimi niekto a im povie, dobrý deň, máme takýto možno workshop pre týchto mladých študentov ohľadom, či už je to občianskej náuky, alebo nejakej proste témy, ktorá sa deje aktuálne a chceli by sme im to ukázať. Mnoho učiteľov je dosť takých, že nie, to je príliš politické alebo niečo, ale podľa mňa by to trebalo, aby tá mládež reálne videla, o čo ide. Mhm. Super, ďakujem ti, Mário, veľmi pekne za tvoje Ďakujem. podnetné reakcie a odpovede. A ja by som chcela prizvať ostatných, aby nás naďalej sledovali. Sledujte nás na našom Facebooku a web stránke Youth Democrat a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Ďakujeme. Ďakujeme.